Tak, ja vás tu zdravím. Moje meno je teda William Kaňanský a chcel by som povedať niečo o koncepte Drupalu. V podstate sa jedná o to, že proste som zažil veľa prednášok o Drupale, ktoré hovorili o super komunite, super tamto, hentom a neviem čom. A v podstate, keď sa pohybujem niekde na tých fórach, tak vidím, že keď príde k Drupalu niekto z iného CMS-ka, tak vôbec mu nerozumie, pretože Drupal funguje úplne inak ako iné CMS-ka. A o tom by mala byť táto prednáška, že ako vlastne ten Drupal funguje, alebo akú má logiku. Takže môžeme sa vydať na začiatok. Prečo koncept? To som vlastne povedal, hej. Takže koncept. V podstate klasické iné CMS-ka, asi poznáme WordPress alebo Joomla, fungujú trochu iným spôsobom a preto sa im hovorí CMS. A Drupalu sa hovorí CMF, ale nezažil som to, že by to niekto vedel zmysluplne presne vysvetliť, čo to znamená. Táto prednáška by to mohla čiastočne vysvetliť podľa toho, ako som to ja pochopil. No a v podstate, akože keď to chcem porovnávať, tak potom asi v PHPčku existujú nejaké frameworky, ktoré už nie sú CMS-kom, ale je tam veľa treba toho nakodiť. CMS alebo Drupal CMF je v podstate veľa vecí založených na konfigurácii. Môžeme si prejsť. No a v mojej logike proste CMS je niečo, čo má nejaké krabicové riešenia, hej? To znamená, že keď používate teda tú Joomlu alebo ten WordPress, tak chcete vyriešiť nejakú vec, ktorú od vás klient chce, čo znamená, že klient chce, že ja chcem fotogalériu, hej? Tak v podstate siahnete po nejakom module, ktorý sa volá fotogaléria, ktorý všetky tie komponenty má, ktoré potrebujete, to znamená, že má vizuál nejakej fotky, má nejaký vizuál zoznamov tých fotiek, čo znamená, že to sú nejaké fotogalérie a v podstate všetko máte skoro už hotové. Vašim problémom môže byť ale to, že váš klient to chce trošku ináč a vtedy sa dostávate do situácie, že začínate na tom systéme buď niečo prerábať, čo vám trvá veľa hodín, alebo tam robíte všelijaké také tie lepiace spôsoby. Ja teda, keď som sa stretol s WordPressom, tak je tam častokrát veľa nalepených kadejakých modulov a tak ďalej, kde vlastne tí vývojári každú vec riešia nejakým novým modulom, ktorý má x funkcionality, ktorú nemusia využiť a využijú z toho len nejakú časť. Čo znamená, že tieto systémy sú naozaj super pre nejaké menšie stránky, kde v podstate na začiatku si niečo nainštalujem, čo ak zodpovedá mojej potrebe, tak je to celé super a je to oveľa rýchlejšie ako v Drupale. Pretože v Drupale tam tie šipky naznačujú to, že ak riešim nejaké CMS-ko, ktoré má nejaké krabicové riešenia, tak v podstate hľadám v prvom rade podľa toho, aj podľa tej klientovej vízie, hľadám, ako bude napríklad pri tej fotogalérii, ako bude vyzerať tá galéria, alebo budeme si potom ukazovať taký inzertný web, tak ak hľadám nejakú inzerciu, tak hľadám nejakú úvodnú stránku tej inzercie, potom maximálne nejaké tie zoznamy a až sekundárne riešim to, že ako bude vyzerať samotný inzerát, hej. Keď preskočím k tomu frameworku, tak keď skladáte nejaký web v nejakom PHP frameworku alebo v nejakom vlastnom riešení, tak v podstate najprv musíte vedieť, že čo bude podľa tej architektúry, musíte vedieť, že čo bude obsahovať ten inzerát. Musíte od toho klienta si vytiahnuť dáta, že vlastne čo by o tom inzeráte on potreboval publikovať. Až potom na základe toho skladáte nejaké zoznamy a potom možno z tých zoznamov skladáte nejakú úvodnú stránku, nejaký základný vizuál. A tam je v podstate tá logika úplne opačná ako pri tom prvom, pretože tam vidíte ten vizuál, potom vidíte nejaké zoznamy a potom vidíte nejakú stránku toho inzerátu, ktorú si už nakoniec vy, povedzme, nejak skustomizujete
A robíte to ako možno poslednú vec v tej logike, hej? A práve v Drupale sa to robí dosť podobne ako v tom frameworku, akurát rozdiel je v tom, že v Drupale sa strašne veľa vecí naklikáva. To znamená, že v Drupale si ten inzerát, hovoríme tomu content type, nejakým spôsobom vyskladáte, hej, že aké dáta on bude obsahovať. A potom vlastne podľa toho vytvárate nejaké zoznamy, ktoré máte na webe, alebo už na konci teda z toho vytvárate úvodnú stránku, ktorú vyskladávate vlastne z tých dát, ktoré ste si vytvorili v tých content typoch, respektíve povedzme v tých inzerátoch, hej. V podstate toto má najväčšiu výhodu v tom, že ak vám klient povie, že ja chcem toto, toto a toto, tak vy v podstate si to v Drupale celé vyskladáte. V Drupale sa proste vôbec neinštalujú moduly typu, alebo neinštalujú. Oni existujú, možno ešte zo starších verzií, možno už v novších verziách ich vôbec nenájdete. Častokrát proste, keď k Drupalu niekto príde, tak hľadá modul inzercia, alebo hľadá modul galéria, alebo hľadá nejaký modul, ktorý robí komplexne nejaké celé takéto riešenie. A v Drupale takéto moduly skoro neexistujú, hej. Drupalista si zoberie Drupal a z neho to vyskladá a v podstate čo musí vyriešiť jediné oproti tým iným systémom je to, že ono to potom nevyzerá, hej. Musí nejaké tie CSS-ka použiť na to, aby tie vizuály tam boli. Ale inak si v podstate celú tú vec vyskladá sám, hej. V podstate aj v iných systémoch sa tomu hovorí content type, neviem, či poznáte tento výraz. Tento systém vyskladávania niečoho v podstate nefunguje len na tie content typy, ale funguje aj napríklad na profily. Môžete mať to vpravo, toto som niekde stiahol z webu, není tam ten nejaký ten presný môj popis, ale zhruba to je niečo podobné, o čom by som chcel hovoriť. To úplne predstavte si, že to úplne vpravo je nejaký profil nejakého užívateľa, do ktorého si vy môžete dať v Drupale vlastné fieldy, to znamená vlastné polička, ktoré majú potom v databáze vlastné tabulky a viete po nich, viete nakoniec pomocou nich vyťahovať tie dáta separé z databázy a robiť s nimi rôzne akcie, ako by ich separé zobrazovať, alebo podľa nich filtrovať, alebo podľa nich niečo sortovať a tak ďalej. A potom tam vidíme také tie červené veľké polia, to znamená, že ten profil je ako keby nejaká entita, ktorá obsahuje nejaké tie fieldy. A to červené znamená, že v tejto entite môže byť ďalšia entita vnorená, ktorá obsahuje ďalšie fieldy. A tie dva naľavo sú vlastne nejaké content typy, to znamená nejaké typy obsahu, hej. Ako v krátkosti, aby som povedal, možno to viete a možno nie úplne všetci, typ obsahu je v podstate niečo, čo takto. Rozdiel v typoch obsahu je ten, že každý typ obsahu môže obsahovať iné dáta, to znamená, v tomto prípade sú to možno iné fieldy. Ako keď si predstavíte, že idete na nejaký inzertný web, hej, a je to nejaká inzercia o autách a máte tam, že aký je tam motor a tak ďalej, tak v podstate všetky tieto veci si môžete v nejakých selectových poliach vyklikávať, tak to sú v podstate nejaké zvlášť tabulky v databáze. A keď na tom istom webe chcete vytvoriť nejakú obyčajnú stránku, tak to je nejaká basic page, ktorá tieto polia nepotrebuje, tak to je vlastne iný content type, hej? Iný content type môže byť fotka, iný content type môže byť video, iný content type môže byť produktová stránka e-shopu. No a tu vľavo máme dva content typy a ten úplne na ľavej strane by mohol vyjadrovať ten úplne napravo to je nejaký užívateľ, hej, ten sa normálne prihlasuje do systému a robí všetko to, čo je užívateľ, mal by mať nejaký e-mail a takéto veci. A to úplne naľavo,
To môže byť nejaká firma, ktorú ten užívateľ si vytvoril, lebo to je jeho firma, hej? Ale firma nemusí byť užívateľ, stačí, keď je to nejaký content type, ktorý v podstate má nejaké tie základné informácie o sebe a môže byť prepojená napríklad s nejakým obsahom, čo je to, čo je v strede. A táto firma v podstate môže mať k sebe napárovaných niekoľko takých obsahov. A to napárovaných, to znamenajú tie šípky, ktoré tam sú. V Drupale sa veľmi pekne robia referencie, čo znamená, že sa vytvárajú vzťahy medzi jednotlivými obsahmi, alebo môže byť aj vzťah medzi užívateľom a obsahom, tak ako to tam vidíte. Čo znamená, že stačí, že my v podstate nejakej stránke povieme, že má vzťah k nejakej inej stránke a potom vieme v podstate k jednej alebo druhej z nich vyťahovať dáta, tie, ktoré sú k nej prepojené. Hej? Tak to je zhruba asi ten v podstate content type a tie fieldy. V Drupale sa to takto dá vytvárať. Tuto už bude taká konkrétnejšia ukážka. Toto je v podstate taká ukážka toho, že ako sa to v Drupale, dá sa povedať obrazne, že drag and drop vytvára, hej, že máte nejaký content type, hej, toto napríklad by mohol byť, že content type inzercia, aj keď tie fieldy tomu asi nezodpovedajú. A v podstate to 1, 2, 3, 4 sú nejaké kroky, kde vy si tam prihodíte akýkoľvek field, hej. Rozhodnete sa, že proste ja potrebujem v tomto content type, potrebujem k tej inzercii, neskôr si budeme ukazovať takú inzerciu out, a to sú nejaké také predvádzacie alebo skladové auta nejakého predajcu aut, hej. To znamená, že ak by som tam potreboval pridať, lebo klient mi zavolal, že tak potreboval by som tam ešte informáciu o tom, že aké to auto má, ja neviem, typ karosérie, hej, tak v podstate si tam vytvorím nejaký textový field, alebo môže byť aj selektívny, záleží na tom, či mi ten klient dodá typy tých karosérií, alebo sa tam budú vpisovať. Takýmto spôsobom si tam ten field v podstate pridám, a tým pádom už vždy pri vytvorení toho nového inzerátu tam budem vidieť nejaký field, v ktorom si môžem vybrať presne to, čo som si vytvoril a čo som si nakonfiguroval. Potom tam vidíte tie červené. V podstate ja môžem použiť aj field, ktorý som už v inom content type alebo aj v user type vytvoril. Výhoda je tá, že nemusím to znova konfigurovať, ale zároveň aj z niekedy z technických dôvodov je celkom fajn niektoré fieldy mať rovnaké. Zároveň si v podstate nezahlcujem databázu ďalšími a ďalšími tabulkami. Hej. To posledné je grupy, to akože nemusím teraz rozoberať, ale dá sa to proste nejakým spôsobom grupiť a vytvoriť to nejaké field sety alebo divy a môžem si tieto fieldy proste do nich dávať, čo ale systémovo neznamená nič, je to v podstate len niečo vizuálne. Keď si takéto fieldy vytvorím, tak potom si môžem nakonfigurovať, ako budú vyzerať, hej. Pretože mám nejakú fotku napríklad a ja jej môžem priradiť do tej vizuálnej časti toho obsahu rôzne veľkosti, môžem tam mať napríklad aj nejaký modul, ktorý robí nejaký lightbox, môžem tej fotke priradiť, že budeš lightbox a budeš sa zobrazovať v takejto veľkosti a v takejto veľkosti sa bude zobrazovať tvoj lightbox a veci podobné. Niektoré tie fieldy sa nemusia takto konfigurovať, nie sú také zložité, niektoré sa takto nakonfigurujú. V podstate v tejto časti sa dá urobiť veľa zmien, ktoré sa týkajú vizuálnej časti. Samozrejme, potom ďalší level je nejaký téming, kde už sa to dá dopracovať v prípade, že v tejto,
v tejto konfiguračnej časti také možnosti nie sú, tak v tom tamingu sa ten field dá ešte stále zmeniť. Drupal má tiež celkom taký rozumný taming, kde sa tie fieldy na rôznych úrovniach dajú customizovať. No a takto to vyzerá, akože ten dizajn neriešte, ten je asi 10 rokov starý, ale v podstate takto to vyzerá. Potom tu som chcel akože ukázať, že v podstate všetko z toho, čo tam vidíte, môže byť v podstate nejaký iný field. Ja to tu vidím dosť blbo, tak neviem, na tom svojom počítači. Čakajte. No dobre. Takže toto všetko, kde vidíte tie šípky, tak v podstate to je to, čo si tam viete v podstate nakonfigurovať a nahádzať sami, okrem toho, že v podstate každý ten content type má nejaké povinné polia, to znamená, že každý musí obsahovať nadpis a musí obsahovať, myslím, že URL a nič iné z tohoto tuším, ak sa tak nemýlim. Áno. A väčšinou teda obsahujú nejaký ten field description, ale myslím, to je normálne body, hej, ktorý sa ale dá vypnúť, hej. No a tam vo vrchnej časti vidíte, že dajú sa k tomu priraďovať aj nejaké kategórie. V podstate akože v Drupale je nejaká taxonómia, v ktorej si vytvoríte kategórie. A potom vo forme fieldov to prihadzujete do toho kontentu. Môžete si vytvoriť neobmedzené množstvo kategórií a v podstate v tom fielde potom konfigurujete, že akým spôsobom sa tie kategórie budú priraďovať, hej, že či tam budete mať nejaký autocomplete alebo tam budete mať nejaké selektívne pole a tak ďalej a tak ďalej. A potom môžete aj zmeniť aj vizuálnu časť, ako sa budú zobrazovať. Potom je tam nejaký field number, ten je normálne ponúknutý, hej, môžete ho použiť. V Drupale máte nejaký modul, ktorý presne tento robí, hej, lebo väčšinou tie fieldy majú svoje moduly, ale v Drupal 7 a Drupal 8 už tie základné sú v jadre. No a potom tam vidíte také, že computed field, v podstate to je nejaký field, ktorý vypočítava z tej prvej ceny tú druhú cenu. A potom tam proste môžu byť nejaké selektívne fieldy, číselné, alebo úplne dole vidíte taký field, že referencia, to je práve ten vzťah, ktorý tam bol ukázaný, že toto je nejaké auto, ktoré je nejaká predvádzačka, alebo neviem, čo to tam je, výpredaj vozidiel. A ono je vo výpredaji, hej, to znamená, že toto je ako keby nejaký inzerát, ale na tom istom webe sa nachádza opisná stránka tej C1, to je, hej. To je opisná stránka C1, kde sú už nejaké detailné data a vlastne toto auto je prepojené s touto opisnou stránkou. Tým pádom pri tej opisnej stránke je možné vyťahovať data z tejto stránky alebo do tejto stránky je možné vyťahovať data z tej opisnej stránky, hej. To ale uvidíme ďalej. A toto je to, s čím sa vyťahujú data. V podstate nejaké content typy iné CMS-ka napríklad aj majú, ale myslím, že niečo také, ako je toto views, už má, neviem, či málo kto, alebo možno nemá nikto. Views je v podstate script builder, ktorý vie vyťahovať dáta práve pomocou toho, že v Drupale je nejaká jednotná architektúra tých content typeov alebo proste tých jednotlivých entít, už či to je content type alebo môže to byť user type, ale sú to aj iné veci, hej, môže to byť objednávka v e-shope, tam sa to views používa napríklad aj pri košíku, alebo tiež sa views používa pri administrácii, viete si nakonfigurovať vlastnú administráciu.
vlastné zoznamy, hej, že v administrácii si nakonfigurujete zoznam obsahu presne tak, ako chcete vy, budú tam presne zobrazené tie fieldy, ktoré chcete vy. Hej. No a tu je ukázané to views vo vzťahu k tomu inzerátu, hej, že napríklad na tomto webe, keď fungoval, on ešte funguje, ale už v takom obmedzenom režime, tak vlastne to, čo vidíte vľavo pod tým, hej, tam je zobrazená tá referencia, hej, že asi tak vizuálne, že proste to tam to niečo prepája a na základe toho sa tie dáta dajú vyťahovať z jedného alebo z druhého. No a pod tým vidíte napríklad, toto je zoznam aut, ktoré bol na úvodnej stránke, pretože z Views si môžete vytvoriť aj nejaký blok, ktorý niekam pridáte. Hej. Tak toto bol nejaký blok najnovšie pridaných tých inzerovaných aut. Hneď pod tým vidíte len také maličké políčko, to je vyťahnuté zase z tej stránky všeobecnej o C1, že vlastne tam je vytiahnutá nejaká informácia o tom, že keď si prečítate nejaké všeobecné informácie o tej C1, tak na konci máte informáciu, že OK, že tak máme tu ešte aj nejaké auto v inzercii, hej. Tak v podstate cez to views sa to tam dá pridať. To v strede je zoznam aut, to je vyslovene nakonfigurované v tom views, hej, všetko si tam viete v podstate nakonfigurovať, toto je v podstate vizuál nejakej tabulky, ktorý si naklikáte fakt, že za chvíľu. Možno v nejakých CSS-kách to musíte trošku doupraviť, ale väčšinou tie tabulky sú také, že už aj majú nejaký dizajn. No a potom tam nápravo vidíte do Facebooku napríklad, keď si nakonfigurujete svoje RSS-ko, tak cez nejaký agregátor ho dokážete natiahnuť potom do Facebooku, to znamená, že viete s tým vytvárať aj nejaké XML-ka, čo znamená pri produktoch napríklad viete si cez Views vytvoriť XML-ko, ktoré vám pôjde do porovnávačov a podobne. Potom nad tým je nejaký blok, ktorý je na úvodnej stránke tiež, proste nejaký zoznam nejakých aut, ktoré môžu byť rôzne sortované. Čo znamená, že ten views je, to views je naozaj komplexný script builder a Drupal v podstate takto funguje, odkedy ja ho poznám. To je v podstate od nejakej verzie 5. Drupalisti sú na toto celé úplne namotaní a v podstate v Drupale, keď dojdete do Drupalu, hej, tak možno vám toto vám nikto nepovie, ale v podstate pre každého Drupalistu je to úplná samozrejmosť, že tam má nejaké content typy a že používa nejaké views. Raz na jednej prednáške alebo na jednej konferencii som počul od jedného človeka, ktorý s Drupalom, ktorý patrí do nejakej tej vrchnej Drupalovej medzi tých ľudí, hej, že v podstate, keď niekto nechce robiť z views, tak nemá pre ňoho Drupal až taký veľký zmysel, hej. Pretože Drupal má aj dobré API, hej. V podstate Drupal má aj nejaký dobrý programátorský základ a tak ďalej, ale v podstate toto views používa možno skoro asi každý Drupalista, takže ak pôjdete proste k Drupalu, tak, alebo ak budete skúšať Drupal, tak hľadať tam nejaký modul, galéria, každý vám povie, že no to nenájdeš, to sa nedá, to v Drupale takto nefunguje, hej. A je to práve preto, lebo v Drupale fungujú tieto views. Toto je taká ľahká ukážka konfigurácie toho views, hej, že viete si tam naklikať nejaký formát, to znamená, že myslím, že som si to aj napísal v tom ďalšom kroku, že viete si povedať, že toto views bude tabulka, alebo to bude nejaký zoznam, alebo to bude číselný zoznam, môžete si tam v základnej konfigurácii dať nejaký grid, alebo taký podobný vizuál.
pomocou ďalších modulov si tam potom môžete doinštalovať napríklad modul, ktorý vám bude zobrazovať mapu, hej, keď máte v tých dátach niekde súradnice, tak v podstate vám do tej mapy vloží ten modul presne tie body a tie body sú ako keby tie jednotlivé obsahy alebo jednotliví užívateľia to môžu byť, hej, a môžu byť presne umiestnení na to svoje miesto, môžu tam mať nejaké to svoje okienko po rozkliknutí a tak ďalej. Napríklad aj slideshow sa robí cez views. Proste drupalisti napríklad vôbec nerobia slideshow, alebo teda úplne, že minimálne, musím teda povedať, že som to zažil, ale úplne minimálne robia nejaké slideshow napríklad v téme, pretože ak si spravím slideshow v obsahovej časti, tak viem vyťahovať tie obrázky a tie dáta v podstate z konkrétnych kontentov. To znamená, že napríklad na tomto webe, ktorý ste videli, bola na úvodnej stránke slideshow, do ktorej sa v podstate len jedným kliknutím, že zaradiť do slideshow, dalo prihodiť nejaké inzerované auto a vyťahlo do tej slideshow automaticky už ten obrázok, ktorý k tomu autu je pridaný, vyťahlo dáta, ktoré k tej slideshow si vo Views vieme nakonfigurovať, aby sa nám tam zobrazovali. A v podstate tým pádom vieme napríklad do tých slideshow dávať absolútne aktuálne dáta. Hej? Nemusíme chodiť niekam do témy a tam to meniť a mať to v podstate obmedzené, že čo tam budeme dávať, ale v podstate pomocou Views si môžete nakonfigurovať svoju slideshow a x asi ďalších vecí, proste, čo sa týka tých, ako som predtým hovoril, XML-ka, myslím, že je tam aj nejaký modul na JSON, to som ešte neskúšal, ale niekto mi hovoril, že to celkom funguje. XX, proste ďalších formátov, ktoré by ste si mohli vymysleť, tak sa vo Views dá použiť a čo sa nedá použiť, to môžete si dokódiť a čo si neviete dokódiť v module, tak to si môžete dohodiť v téme. Tam vidíte také základné žlté a modré polia. Žlté polia znamenajú, že to sú asi tie dôležitejšie veci, čo znamená, že to sú tie veci, ktoré sa ťahajú z databázy, ktoré sa ťahajú na základe toho, k čomu je toto views priradené. Hej, views si priradíte si to k nejakému obsahu, môžete si to selektovať na určité content typy, alebo si to môžete si views vytvoriť pre userov a znova môžete mať aj viac user typov, to znamená, môžete si to vyfiltrovať na niektoré user typy. No a to žlté sú vlastne veci, ktoré vyťahujete v databáze a zobrazujete, alebo pomocou nich filtrujete, čo znamená, že to fields, to už sú presne tie veci, že si tam nakonfigurujete, že chcem, aby tam bol nejaký title, chcem, aby tam bolo niečo, ja neviem, čo tam je to druhé, neviem to odtiaľ to prečítať, to tretie je nejaký content alebo čo, hej. Proste vlastne tie fieldy, ktoré ste si dali do toho contentu, tak tu si môžete vyťahnuť. Pod tým vidíte filter, to znamená, vy na základe týchto fieldov môžete aj filtrovať, nielen fieldov, ale aj iných dát, to znamená aj na základe content typov, typov content typov, alebo jednotlivých contentov, alebo tam proste môžete v tých filtroch použiť aj tie fieldy, ako napríklad tam ste videli ten nejaký blok, kde boli možno vyťahnuté len autá. Ja neviem, môžeme vyťahnuť tam len autá s nejakým motorom alebo s nejakou cenou, alebo tak, hej. Proste filter je nejaké absolútne obmedzenie. Potom sú nejaké sortovania, hej. Môžete si tam nahodiť, ako sa budú defaultne sortovať tie zobrazenia. Pri tabulke si môžete potom dať aj, že sa to bude sortovať po kliknutí zvlášť každé. V tých sort kritériách si môžete dať aj to, že sort kritéria sa budú zobrazovať aj userom a budú si môcť oni pomocou nich sortovať.
A to isté platí aj pre filtrované kritériá, kde v podstate tým userom môžete zobraziť nejaký filter, v ktorom si môžu odfiltrovať tie svoje veci. Môžete proste tomu viewsu, keď to je stránka, dať nejakú URL, zaradiť ho do menu a tak ďalej, proste navoliť si, aký tam budete mať pager. V Drupal 7 už keď si tam dohodíte nejaký modul, tak tam pager nemusíte mať a môže sa vám to rolovať smerom dole pomocou nejakého buttonu, ktorý sa stlačí, hej, alebo pomocou, alebo tak ako Facebook, hej, že sa vám budú zobrazovať stále nové a nové. Potom sú tam tie vpravo, to možno ani netreba až tak nejak extra vysvetľovať. Proste to tam to sú nejaké, tie vrchné sú nejaké kontextové fieldy, to znamená, že ja presne akože ak chcem napríklad nejaké inzerované auto prihodiť k nejakému tomu opisnému, tak musím použiť nejaký kontextový field, aby mi vyťahlo len tie dáta, ktoré vlastne ja chcem k tomu konkrétnemu. To je v podstate niečo dynamické, hej. A tie ostatné v podstate už nemusím nejako detailne vysvetľovať, hej. Jednoducho tam existuje takáto konfigurácia, v ktorej si vy v podstate ten vizuál toho zoznamu nakonfigurujete sami. Tu som ešte tak zhrnul, že čo vlastne to views dokáže. Ono toho dokáže oveľa viac. To sú asi veci, ktoré ma včera večer tak narýchlo napadli. Takže to som hovoril, že tie formáty môžu byť rôzne. Hej, HTML zoznam, nejaká tabulka, grid, unformatted list, znamená, že nejaké divy nám to vygeneruje, slider, mapa, hej. Alebo tam vieme nejaké administračné tabulky si urobiť, košík v objednávke, to som tiež spomínal. Výpis z kategórií má nejaké defaultné zobrazenie v Drupal 7 napríklad, ale vieme ho preťažiť a vieme v podstate v tom views si celé to zobrazenie výpisu kategórie zmeniť. Môžeme si tam dať dáta, ktoré chceme my. Potom views ďalšie možnosti. Každé to políčko v podstate v tom viewse má svoju nejakú vlastnú konfiguráciu, kde si vieme meniť style, to znamená, vieme tam povedať, ak to bude nejaké textové políčko, nejaké menšie, tak vieme povedať, či to je H1, H2, H3, vieme tomu dať nejakú klasu a podobné veci. Potom vieme to rewrite-núť, hej, ak to stále nevieme nejakým spôsobom si prispôsobiť, tak je tam taká možnosť, že rewrite, kde si napíšeme proste nejaké vlastné HTML a vložíme do toho len tie dáta, ktoré odtiaľ chceme použiť. Alebo si môžeme nakonfigurovať, ako bude vyzerať to políčko, keď nebude mať žiaden obsah, hej, že sa tam niečo vypíše. Ďalšie možnosti views sú, že môžeme ho aj vypisovať cez Ajax, to znamená, že keď budeme mať napríklad nejaký pager a pôjdeme na ďalšie strany, tak sa nám už nebude meniť URL adresa, ale pôjde to v podstate len v rámci JavaScriptu. Vieme, čo je nám napríklad na tých viewsoch zaujímavé, tak vieme ich klonovať alebo exportovať, importovať. To je veľmi užitočná funkcia, keď si v podstate vytvoríte nejakú page, ktorá by mala mať viac zobrazení s inými dátami, tak v podstate si viete túto page, len naklonujete si ju a v podstate ten klon obsahuje tie staré dáta, len v tom filtri zmeníte, že čo sa tam má zobrazovať, alebo proste tam urobíte nejaké menšie úpravy a máte to hneď hotové. Export, import, v podstate, ak robíte niečo na nejakej testovacej verzii a chcete to prehodiť na produkčnú, tak v podstate môžete to exportnúť, importnúť, je to veľmi rýchle. Kontext, ani neviem, čo som tým myslel.
To sú asi tie, že kontextové filtre, hej, že môžete dynamicky zobrazovať dáta po celom tom webe pomocou tých vzťahov alebo napríklad aj v kategóriách. Model Entity alebo objektový model toho Drupalu v podstate nevyužíva len to views, ale viete ho využívať aj v iných moduloch, ktoré s týmto pracujú. Základný modul sa volá Entity API a z neho potom vychádzajú napríklad modul Rules, kde si viete nakonfigurovať nejaké udalosti a k ním si viete nakonfigurovať akcie, hej, čo znamená v jednoduchosti povedané, ak user pridá nejaký obsah, tak nejakému Ferovi odíde nejaký mail alebo niečo podobné, alebo môže byť aj to, že on v tom obsahu bude mať nejaké povinné pole nejakého mailu a na ten mail odíde niečo. To už je individuálne, proste v tom rules si viete nejaké udalosti a akcie nahádzať práve pomocou tých dát, ktoré sú tam v tejto architektúre. Search API, napríklad základné drupalovské vyhľadávanie je také, že nič moc, teda ja ho moc nepoužívam, ale Drupal má modul, že Search API, ktorý pracuje aj s Apache Store alebo rôznymi inými vyhľadávačmi. Dajú sa k tomu prihodiť potom fazety, neviem, či ste videli niekedy taký fazetový systém, ale určite ste ho videli, napríklad profesia, keď máte náľavo na profesii, si môžete vybrať, že či je typ ponuky toho zamestnania pre živnostníka alebo trvalý pomer a tak ďalej. A ako tak klikáte, tak v podstate sa vám ostatné dáta k tomu prispôsobujú, tak v podstate v Drupale si viete pomocou toho Search API a tých faziet vytvoriť veľmi intuitívne vyhľadávanie, kde toto vyhľadávanie podľa mňa je niekedy na úrovni akože takého menu alebo niečoho takého, hej, že v podstate ako napríklad v tom view som hovoril o tých filtroch, tak v podstate akože Search API je dynamický filter, hej, že v podstate ak niekde si vytiahnete, videl som na niektorých weboch alebo na veľa weboch vidíme filtre, ktoré po odfiltrovaní vám neukážu žiadny výsledok, hej. V podstate, ak používate fazety, tak by ste sa nikdy nemali dostať k žiadnemu výsledku, pretože ako náhle tam odklikávate v tých fazetách nejaké data, tak vždy sa vám to updateuje tak, aby tam stále niečo bolo, aby sa vám zobrazovali vždy len tie výsledky, ktoré nejaké data obsahujú. Podľa mňa teda napríklad toto je veľmi dobrá vec pri takých weboch, ktoré sú už tak mierne zložitejšie. A potom v Drupale môžete používať rôzne tokeny, hej, nejaké náhrady, ktoré používate v URL adrese alebo v breadcrumpe, kde v podstate znova z týchto dát môžete vyťahovať čokoľvek, hej, z tých dát, ktoré ste si tam nejak predpripravili. Tu sa to asi končí. Ďakujem vám za pozornosť. Ak by vás niečo ďalej zaujímalo, tak na Slovensku je Slovenská Drupal asociácia. Koncom mája, posledný májový víkend, robíme Drupal Camp, kde budú tiež rôzne prednášky. Tieto prednášky sú ale viac také Drupal, hej. Bude tam, myslím, že aj slovenská časť prednášok, aj anglická časť prednášok. Máme napríklad aj na budúci týždeň nejaký meetup, takže ak máte nejaké otázky, ktoré mi tu teraz nepoložíte, tak kľudne na tom meetupe a ostatné tam vidíte nejaké zdroje. Neviem, zostal nám čas ešte na otázky? Na otázku určite. Mhm. Takže ak by ste mali ešte nejakú otázku, tak rád ju zodpoviem, ak budem vedieť. O čom som nehovoril, tak je to, že Drupal má teraz najnovšiu verziu Drupal 8, ktorá má, teda podľa môjho názoru, veľmi dobrú podporu.
Drupal 8 je v takej počiatočnej verzii, ale vďaka tomu, že Drupal 8 obsahuje už všetko to, čo sme tu videli, tak v Drupal 8 sa naozaj základný alebo stredne základný web dá urobiť. A multijazyčné weby v Drupale sa dajú. Ako, není tu asi priestor na to vysvetliť to, ale je to celkom riešiteľná vec. Není s tým nejaký problém, hej. V Drupale 8 je to dosť vylepšené. Ešte nejaká otázka? Performers určite nemôžeme porovnávať s nejakým custom webom alebo s nejakým frameworkom, hej. Na to sa určite tváriť nemôžeme. V podstate v Drupale je treba pri mierne zložitejších, alebo hlavne teda tých zložitejších weboch ovládať nejaký caching a rátať s tým, že ten hardware by mal byť asi silnejší. Performers v porovnaní s niečím iným, s nejakým iným CMS-kom, sa asi nedá porovnávať, hej? Lebo v podstate akože na tom CMS-ku záleží na tom, že koľko si tam toho doinštalujete, proste každý to robí ináč, niektoré tie weby sú urobené lepšie, niektoré horšie, proste ak sa stavia nejaký zložitejší web v Drupale, tak treba o ňom niečo vedieť.